Používanie SPF faktora počas celého roka. Áno alebo nie? Zrejme ste už zachytili dobre mienené rady v oblasti celoročného používania krémov s vysokým SPF faktorom. Tieto rady by boli na mieste, keby sme žili pod neustálým vystavením vysokého UV indexu. Krémy s UV faktorom 50 neodporúčam používať na tvár počas celého roka. SPF 50 prepustí do našej kože 1/50 UVB žiarenia, čo znamená, že blokuje asi 98% lúčov. Je to potrebné v jarnom a v letnom období, keď je UV index vysoký a potrebujeme chrániť našu kožu pred fotostárnutím či inými závažnými rizikami, akými sú prekancerózy či melanom. Na druhej strane, chemický filter často irituje pokožku. Spôsobuje začervenanie, ošupovanie pleti, často upcháva mazové žľazy a spôsobuje tvorbu akné. V našom stredoeurópskom zemepisnom pásme je dôležité používať krémy z SPF 50 počas slnečného obdobia, teda na jar a v lete. Na jeseň a v zime odporúčam používať denné krémy, ktoré obsahujú SPF faktor 15. Pomôckou pre vás môže byť aj sledovanie UV indexu, ktorý určuje úroveň ultrafialového žiarenia. Čím je UV index vyšší, tým je väčšie riziko poškodenia kože. Som Adriana Tomeková z dermatologicko-laserovej kliniky Tomar.